Čaute ľudia, vás vítam u novom videu. Dneska to bude nové video znova z Clash of Clans. Toto nebude až tak video, lebo idem robiť test, lebo som si stiahol novú aplikáciu na natáčanie. Vlastne tá istá, len to je dvojka, lebo teraz som mal SCR Pro 1, no vlastne iba SCR Pro. A teraz mám SCR Pro 2, takže je to oveľa lepšie podľa mňa. Mi príde, že už tam nie sú také lagy, mi príde. Neviem, či sa mi to iba zdá. No to sa uvidí, keď dám na YouTube, hej. Tak aj vy testujte, že či to bude lepšie. Bo ja som pozeral do galérie a proste úplne oveľa lepšie to bolo. Takže tak to bude test vlastne. Tak skúsime sa všade porozhliadnúť. Hej, mne to príde, že ako keby, že normálne hrám. Tak to laguje, hej, normálne takéto to je, keď normálne hrám, možno trošku menej. Niekedy to tak lagne, ale vtedy to bolo 1000-krát menej. Takže skúsime. Tak bude asi všetko už z testu. Tak ja teda vás pozdravujem a toto bol iba test, takže tak. A prečo tak často vydávam videá, aspoň 3 za deň, lebo to trvá nejakých 15 minút, kým ako dám jedno video, takže tak. Ale keď urobím dlhšie video, tak to bude dlhšie trvať. A toto bolo už naozaj všetko, tak sa majte a niekedy urobím tutoriál, ako natáčať a proste to, čo mám ja. Hej, takže čaute. Čau. A ešte samozrejme príďte do klanu, hej. Bojovníci SKCZ, čaute.